Na to otvorte aplikáciu Peňaženka na vašom iPhone. Ako vidíte, tu je. Ak ju neviete nájsť, použite vyhľadávanie. V pravom hornom rohu kliknite na plus. Na stránke Pridať do peňaženky kliknite na debetná alebo kreditná karta. Potom ju môžeme pridať do Apple Pay. Kliknite na Pokračovať. Teraz podržte kartu blízko telefónu. Dám ju hore. Len ju tam držte. Môže sa zobraziť nemožné, ale čoskoro uvidíte pridávanie karty. Potom treba pridať detaily. Potom sa zobrazí, že karta bola pridaná do peňaženky. Musíme dokončiť overenie. Teraz je pripravená na použitie. Ešte treba skontrolovať jedno nastavenie. Vyjdite z aplikácie Peňaženka. Otvorte nastavenia a posunte sa nadol. Tu je Peňaženka a Apple Pay. Zapnite dvojité kliknutie na bočné tlačidlo. To uľahčí používanie. Na použitie stačí mať zamknutý telefón, dvakrát kliknúť bočné tlačidlo a naskenovať Face ID. Potom sa zobrazí priložte k čítačke. Môžete ním platiť aj v aplikáciách na iPhone.